Tu máme našu tigricu Soraju a Soraja je veľmi priateľské zviera, hej, úplne akože v pohode, ale to samozrejme neznamená, že ošetrovateľ k nej môže vstupovať. Takže aj s takto priateľsky naladenými zvieratami my musíme robiť bezkontaktne. Čo v nej podporujeme je taká nejaká tá spolupráca s ošetrovateľom na tie veterinárne úkony. Takže takto, keď si chceme pozrieť, to je brucho, takto môžeme. On už potom, jak sa jedná o mäso, tak tam už moc priateľská není, aby jej to náhodou nezjedol. Poď. Tak, no. Tu sa nachádzame vo výbehu tigrice Soraje. Samozrejme, Soraja je zatvorená v tom manipulačnom priestore. Tu len by sme si teda ukázali, čo by mal taký výbeh pre tigra nejak obsahovať, na čo by sme nemali zabudnúť. Určite sú to tieto palandy. Čím viac, tým lepšie. Tiger, akožto mačkovitá šelma, sa rád na svet pozerá zhora, takže nech je to vysoké, samozrejme, tak vysoké, zase aby nám odtiaľ nepreskočil cez plot, ale určite palandy. V prípade tigrov je veľmi dôležité jazero. Tiger je zviera, ktoré má veľmi rádo vodu, chodí si tam na taký wellness, aby sa tam mohol schladiť. Tuto vidíme takúto loptu plastovú. Tá lopta váži asi 30 kg, čiže je tigroodolná. Sú to špeciálne lopty, ktoré sa vyrábajú práve ako hračky pre takéto zvieratá. Všetko menšie, čo by sme kúpili niekde v chovprodukte, to, čo je určené psom, tak tie tigre by to zničili, prípadne by si s tým mohli ublížiť. Ale teda takéto tvrdé plastové lopty, špeciálne vyrábané na to, potom používame pre tie mačkovité šelmy. Kto z našich sledovateľov alebo návštevníkov by sa chcel podieľať na nejakom zlepšení života našich zvierat, tak pod týmto videom nájdete link, kde viete prispieť a kde my potom zariadíme, aby tie hračky sa dostali k našim zvieratám. Tu sa nachádzame pri takýchto dverách, taký otvor, ktorým Soraja sa potom vie dostať do safari výbehu. Podobne teda ako naše ostatné levy a tigre. Takže táde to by sme potom vypustili na výlet.